Ty vieš, že si mi mohol skápať na stole? Ty mi nevieš povedať, že si alergický na sufentanil? Ty nevieš kontraindikácie? Ty nevieš, že ako lekár máš mať hotové všetky vyšetrenia? Na druhej strane to ale bola aj sranda, lebo si bol červený ako pavianová ryť. Otíku môj, vieš, aký som šťastný, že som ťa tak strašne vydesil. Ja presne viem, o čo ti išlo. Ty si chcel, aby som mal problém v tejto pripečenej slovenskej nemocnici, aby ma súdilo pripečené slovenské súdnictvo. Toto by sa v Rakúsku nikdy nemohlo stať. Ale ako som to mohol vedieť? Veď moje telo je skoro absolútne panenské. Áno, skoro. No tak v tomto zmysle skoro, áno. Ale doteraz sa do neho ešte poriadne nikdy nezarezalo. Ale keby sa niečo posralo, bola by to len tvoja chyba. Mal si mi dať spraviť preventívne testy. Keby sa to dozvedela Vilma, tak by ťa na súde ošklbala ako takú hús. Vlasy by ti nezostali. Ty žiješ. Vilma, teším sa, že sa tešíš. Áno. Aspoň ťa môžem hneď poslať do prdele. A ten trezor som ti vybrakovala, kým si bol tuhý. Jaj, tak toto mi chýbalo. Hneď mi je lepšie. Ale nie, drahá moja. Lebo to by si potom musela zistiť, že som ťa s tým kódom od trezoru 4 jednotkami poriadne oplafol. A nie. Áno. Oto, no. Prosím ťa. No. Ako vyzeral ten útvar? Dobre. Po operácii sme dali urobiť rýchlu histológiu. Tá je predbežne negatívna. Definitívna ešte len príde. No. Vyzerá, že to je benigné, takže si myslím, že ešte pár rokov nám tu budeš piť nervy. Ľubím vás. Pozeraj. Si zatkli poslanca Roberta H., ktorý sa hlási k extrémistickej strane. Mal dlhodobo týrať svoju manželku. Tá s ťažkými zraneniami skončila v nemocnici. Pán riaditeľ, vy ste aniel. Áno, mnohí mi to hovoria. Ja tomu stále neverím. Ani ja.